Zápasom medzi Slovenskom a Ruskom sa končil vlaňajší šampionát v ľadovom hokeji. Tento zápas bude mať veľký vplyv na to, kto postúpi do štvrťfinále. Duel bude viesť Nemecko-Švajčiarska rozhodcovská štvorica ako hlavný Daniel Piechaček a Brent Rijber, na čiarach Roger Arn a Sirko Hunius. Pozrime sa na zostavu nášho týmu v bránke. Jaroslav Janus prvýkrát štartuje duel od začiatku na majstrovstvách sveta na miesto vyštancovaného Mezeja v prvej obranej dvojici so Sekerom Mihálik. Útok Surový, Kopecký, Radivojevič, Sersen so Švárnym. Útok Romana Kukumberga s Miklíkom a Záborským. Vydarený Jurčina, Velvecký s krídlami Šatanom a Hudáčkom. No a v štvrtej formácii štyria útočníci. Daňo, Gližňák, Haščák, tak by mali hrať na svoju príležitosť. Čaká Martin Bartek. Ilia Brizgalov dostáva prednosť v tomto zápase pred Varlamovom. Rusi zmenili zostavu. Kapitán Nikulin v prvej obrane s Biriukovom, Tereščenko medzi Radulovom a Kovalčukom. Takto Rusi končili zápas proti Fínsku. Druhá obrana, Tiutin Medvedev a Perežogin s krídlami Moziakinom a Popovom. A v tretej formácii Denisov, Belov, Anisimov s krídelníkmi Petrovom a novým mužom Kuznecovom. Nový muž je aj Nikita Zajcev, 7. obranca a sú tam 4 útočníci Svitov, Lokťonov, Kokarev a Soin. Tu je muž, ktorému prajeme ten od začiatku šampionátový debut, aby mal vydarený, aby si spomenul na tie fantastické zápasy v kontinentálnej hokejovej lige, ktoré mal v priebehu základnej časti, predovšetkým základnej časti. Ilia Brizgalov odchytal na olympiáde 2 zápasy, ktoré Slovensko vyhralo aj v Turíne, aj vo Vancouveri, tak snáď aj na majstrovstvách sveta. To našim hráčom vyjde, body v tejto situácii potrebujeme ako sol, ale potrebuje ich aj Rusko. Veľký záťažový test pravdy. Vladimír Vujtek burcoval, že teraz potrebuje tento tým ukázať veľký charakter. Rusko má 9 bodov, Slovensko o 2 menej. A čakajú ho zápasy proti veľmi ťažkým súperom. Rusi sú síce v akejsi minikríze, podobne ako aj my, ale Američania poriadne rozbehnutí. Radivojevič odstavený pred ruskou bránkou. O Radulovovi sa veľa hovorilo pred týmto stretnutím. Určite nepríjemný hráč, ale dokáže sa nechať vyprovokovať, ak mu hra nejde, podľa jeho predstav. Zatiaľ to na šampionáte až tak často nebolo. Záborský, Sersen, vymenil si puk. Znovu Záborský, pri ňom Medvedev, jeden z najlepších ruských obrancov, možno vôbec najlepší, rozhodne najproduktívnejší na týchto majstrovstvách sveta. Perežogin posiela puk do rohu. Tam Sersen odstavil Moziakina. Zrušené, zakázané uvoľnenie, Tiutin musí hrať. Medvedev nastreluje puk. Nemu mal bližšie Šatan, ktorý ho ale nevystrelil z nášho obraného pásma. Hudáček sa tiež vrátil do zostavy, odkiaľ ho tréner Vladimír Vujtek vypojil po prvej tretine stretnutia s Rakúskom. A
krásna prihrávka Rusy v prvej príležitosti. Ani Simov bol v šanci, ale neinkasovali sme toto zakázané uvoľnenie. Berieme všetkými desiatimi na konci druhej minúty. Prvá ruská príležitosť a ukážka toho, na čo si naši hráči budú musieť dávať veľký pozor. Pekný večer. Je úplne zbytočné prizvukovať, ako veľa budú musieť pomôcť v dnešnom stretnutí naši útočníci obrancom, keďže ich máme len 6. A toto bola jedna z tých situácií, kedy musia útočníci ísť naplno dozadu, pomôcť a zlikvidovať súperových hráčov. Ani Simov v tej veľkej rýchlosti, ktorú nabral, neusmernil puk do našej bránky. Aj Svitov si pýta prihrávku, podobne ako pred chvíľkou Ani Simov. Už je tam proti nemu Sekera, ktorý zblokoval jeho strelu. Kokareu. Sekera za našou brankou suverénny. Haščáková zadovka. Mrne riskantná, ale našla Daňa. A v zápäti sa Bližňák vracia, aby pokryl Svitova. Ten ale zamestnával našich hráčov, až kým Rusy nestriedali. Usmeroval na Brizgalovú bránku, takže žiadne zakázané uvoľnenie. Kovalčuk, 6-gólový strelec na týchto majstrovstvách sveta. Daňo mu berie puk, prvý zákrok pre Brizgalova po strele Marka Daňa. Tak ten sa nezľakol toho veľkého mena, ktoré má napísané na drese jeho ruský súper. Aj takto sa Rusi dajú vykoľajiť. Aj keď oba týmy posledné dve stretnutia prehrali, naši získali síce jeden bod, ale Rusi sú pod podstatne väčším tlakom ako naši hráči a mali by sme to využiť, mali by sme vytvárať aj na ich hráčov tlak, ako to bolo v tomto prípade. Zvlášť keď to zvládol najmladší člen nášho tímu proti najväčšej ruskej hviezde, proti najlepšie platenému hráčovi celého šampionátu, aspoň teda z hráčov NHL, pretože o platobných pomeroch KHL sa rozhodne žiadne oficiálne štatistiky nevedú a možno by sme sa čudovali. Ivan Švárny, aj toho čaká veľký šampionátový krst ohňom, pretože síce bol na súpiske v zápase proti Rakúsku, ale do hry nezasiahol. Teraz už musí hrať, pretože máme zraneného Dialogu a dištancovaného Mezeja. Kovalčuk. Nemajú teraz úplne dostriedané. Popov nereagoval na prihrávku, puku sa zmocnili naši hráči. Je príležitosť pre Miklíka, ktorý vystrelil. Denisov vyváža puk, už ho má Moziakin, nemá veľmi komu prihrať. Už tam naskočil Perežogin. Moziakin, ale je dobre zblokovaný Milanom Jurčinom. Miklík ale prihral priamo Moziakinovi do palebnej pozície. Našťastie strela tečovaná. Janus nemusel zakročiť. Záborský sa hral s pukom a zobral mu ho Perežogin. Znovu Perežogin, ktorý vypálil. Janus puk nevidel, ale už hru prerušil. Jurčina blokoval Popova, nechcel mu dovoliť žiadnu dorážku. A tá strela tak bola v Janusovej kompetencii. Veľmi tvrdo bol zasiahnutý pukom Záborský. Tuto aj vidíme. Presne do špičky, do nartu, z boku, do toho šnúrovania, kde je tá korčula najtenšia, veľmi bolestivé. Kuznecov. Čaruje za našou bránkou, prihrával Anisimovovi, tam ten puk bol zblokovaný, ale ešte ho majú v moci ruskí hráči. Kuznecov. Neporiadne namotivovaní, dvoch šampiónov do 20 rokov majú Rusy teraz v zostave. To sú obidvaja tí mladí, noví hráči, ale Kuznecova naši dokázali odzbrojiť. Hudáček, ťažký puk na spracovanie. Nešiel potom do súboja s ruským kapitánom Nikulinom. Ale v zápätí za ruskou bránkou zabojoval Šatan Olveckého šanca. Sú tam príležitosti aj na našej strane, čo je tiež dobré. Netreba sa nechať zatlačiť proti ruskému týmu, ktorý je potom mimoriadne nebezpečný. Keď sa im hra darí, keď vidia, že súper nie je nebezpečný v útoku, že sa môžu venovať len ofenzíve, to je voda na ich mlyn. Bola by obrovskou chybou hrať pasívne v tomto stretnutí. Áno, hrať obranný systém, ale
ako náhle súper nemá istý puk, ako to bolo v tomto prípade, okamžite ho atakovať. Obidve naše šance, aj tá Daňová, aj táto Jolveckého, pramenila z toho, že naši zobrali puk Rusom, keď ho tým mali pod kontrolou. Uršina nastrelil puk, bojuje on Daňo proti Sojinovi, ktorý prihral aj cez Haščáka. Kokarev nastreloval puk v momente, keď už bol Sojin natlačený do útočného pásma. A tu vidíme malú roztržku medzi Medvedevom a Daňom. Marko sa tiež vie superovi dostať pod kožu. Ale musíme priznať, Medvedev zatiaľ hrá veľmi dobrý šampionát. Videli sme aj v stretnutí proti Fínom. Veľmi kvalitný výkon, dokonca si dovolil také hity, čisté hity. Bol tak namotivovaný, hlavne v posledných 5 minút, ale do týchto chvíľ hrá veľmi dobre. Skutočne exkluzívny výkon od tohto obrancu. A nakoniec je aj prvý v kanadskej produktivite. Znovu Medvedev. Bol puk pre Haščáka, ale pri ňom bol Tiutin. Musí Sekera bojovať proti Kokarevovi. Sojin za našou bránkou prihrával práve Kokarevovi. Puku sa ujal Sekera. Nešiel riskantne dopredu. Prednostnil pokojné prestriedanie útočníkov. Ale Andrej Sekera si musí zvykať na nového spoluhráča v obranej dvojici. Však sledujeme Radivojeviča, ktorého strela narobila problémy. Brizgalovovi posunutá bránka. Po súboji so Surovým ju posunul Belov. Kým sa dostane na svoje miesto, je tu krátka komerčná pauza. Sme späť v Hartwall Arene, čaká nás vhadzovanie v útočnom pásme. Vladimír Vujtek ponechal na ľade Surového prvú útočnú formáciu. Vymenil však obrancov, teraz je tam za nimi duo z bratislavského Slovana, Sarsen Švárny. Surový proti Tereščenkovi úspešný, Švárny. Jeho strela, ktorú skúsil Surový tečovať. Brizgalovi ostal puk v lapačke, takže ďalšie boli v útočnom pásme. Prvý strelecký pokus pre Ivana Švárneho. Kopecký ide za bránku, ale tam má puk Denisov. Belov. Jeden z ruských debutantov na majstrovstvách sveta. Dlhá prihrávka nikomu. Zakázané uvoľnenie, takže Rusi nemôžu striedať. Naši menia zostavu. Okamžite využíva túto možnosť. Posiela čerstvých hráčov. Niekoľko desiatok slovenských priaznivcov pricestovalo do Helsing na tie posledné dve stretnutia s atraktívnymi súpermi. Možno sme nečakali, že budú pre náš tým až také dôležité. Ale keď už sú, sa v nich patrí bodovať. Radulov. Ruskí hráči už striedajú, ale tento hráč ani zďaleka nie. Ani Kovalčuk, ktorý okamžite hľadal pred bránkou Tereščenka. Je tam nová ruská obraná dvojica, Nikulin Biriukov. Biriukov musí hrať. Sám prenikol do pásma, ale narazil na ten tmavo-modrý defenzívny val. Sekerová prihrávka prešla až k Záborskému. Záborský atakovaný Nikulinom nestihol vypáliť. Mihály Gužáno, ale nepresne. Sekeru sa začína ďalšia naša útočná akcia. Ale nastreloval puk ešte spoza červenej čiary, čo je škoda. O, veľmi tesné zakázané uvoľnenie. V predchádzajúcom stretnutí bolo takýchto pokusov o zakázané uvoľnenie, teda o nastrelenie puku niekoľko a rozhodcovia to posúdili benevolentnejšie.
guli proti Lveckému. Peter Lvecký je najlepší z našich centrov na vhadzovaniach. A aj najviac ich absolvoval na týchto majstrovstvách sveta. Kutin. Lvecký vybojoval puk. Hudáček vytvoril tlak na rozohrávajúcich ruských hráčov. Šata na Hudáčka, k tomu ušiel puk. Ťutin. Popov sa dostal cez Olveckého. I keď do rohu, tam si ho berie na starost Mihálik. Už znovu Olvecký. Ale Alexander Popov už Moziakým. Vyhráva práve Popovovi, ktorý je v šanci. Bol faulovaný Mihálikom. Rusi ešte pokračujú v aktivite. Už je hra prerušená, áno. Budeme hrať v početnej nevýhode po hákovaní Vladimíra Mihálika. V 9. minúte tohto stretnutia prvé vylúčenie na našej strane. Ruský útočník sa snažil ešte spoza brány ako pravák zasunúť alebo prihrať poza našeho brankára, medzi brankára a bránku, a preto vznikol tento faul. A už je tam opäť. Samozrejme Radulov s Kovalčukom, práve Radulov v blízkosti našej bránky, v ňom Surový, už Nikulin. Radulov vyhráva späť Nikulinovi. Z voleja sa pokúsil páliť Kovalčuk, mu vôbec nesadol. Jirjukov, Tereščenko púšťal Radulovovi. Radulov prihrával pred bránku. Tam bol prikrytý Tereščenko. Kovalčuk, Radulov prekorčiloval na opačnú stranu. Znovu Kovalčuk. Posúva sa bližšie k našej bránke, strela zblokovaná a Švarný môže vyhodiť a naša štvorica striedať. Vila Letinov ešte, aby zvýraznil nebezpečenstvo tejto svojej formácie, posiela na ľad Medvedeva na miesto Biriukova. Najproduktívnejší obranca šampionátu a najlepší ruský bek. Radulov ani náhodou, smer striedačka, ten tam zostáva aj s novými spoluhráčmi Moziakinom a Popovom, ale už strieda aj Radulov. Belov. Na narážačka na Perežogina, on obkrúžil našu bránku, prihral Medvedevovi, znovu Perežogin. Popov, pred brankou je Moziakin, Popov si vybral Perežogina. Skúšal svoju strelu skryť za vydareného. Ešte pol minúta našej početnej nevýhody. Popov prihráva Perežoginovi. Belov. Moziakin. Medzi kruhmi Perežogin, za brankou Popov. Medvedev, na toho si musíme dať veľký pozor. Dobrá strela ruského obrancu znovu bude páliť. Medvedev husto je pred našim brankárom. Naši puk nevyhodili. Ešte záverečné sekundy Mihálikovho trestu. Tretia strela Medvedeva. Tentoraz blokovaná. Moziakin. Už Mihálik naskakuje na rad. Ale príležitosť pre Medvedeva. Výborne zakročil teraz vyrážačkou Jaro Janus. Štyri strely najlepšieho ruského obrancu. Mihálik hral jednoducho. Je to zakázané uvoľnenie, takže naši nebudú môcť striedať. Čo nie je úplne príjemné, pretože tam máme troch obrancov. Jurčinu, Mihálika a Vydareného. A len dvoch útočníkov, Miklíka so Záborským. Tu sa ešte raz pozrieme na tie nebezpečné strelecké pokusy od Medvedeva. René Vydarený sa posúva na post útočníka a v obrane nechá. A tak náš tréner to vyriešil tak, že si zobral oddychový čas, aby dal možnosť vydýchať sa týmto hráčom, ktorí dohrávali presilovú hru ruského týmu. Predovšetkým tým štyrom, Vlado Mihálik oddychnutý z trestnej lavice. Dobrá, ale taká taktická reakcia, pretože už tam ruský tým naozaj posielal čerstvých hráčov, tí, ktorí nehrali v presilovke, takže oddychnutí Rusi proti preťaženým štyrom našim brániacim hráčom. Tak toto vymyslel Vujtek a Vila Letinovi sa to asi nepáči. A René Vydarený ostane na poste útočníka, kde v obrane bude ten Jurčina s Mihalikom. Nemáme tam ani typického centra na vhadzovanie, ide teda Záborský, ktorý ho prehral proti Anisimovi. Ťutinová nepresná delovka.
Typuku už Kuznecov. Pretláča sa proti vydarenému. Stále Evgenij Kuznecov prihrával pred bránku, kde mal Kirila Petrova. Našťastie tam sa naši dokázali dobre zoradiť. A už striedame. Náš tým je z najhoršieho vonku. Pretože aj tie prvé sekundy hry 5 na 5 vyzerali mimoriadne nepríjemne. Mihálik neodohral puk, zmocnil sa ho Kiril Petrov, už je pri ňom Sekera, ktorý sa pokúsil odtlačiť Petrova od puku. Tu je Anisimov, Kuznecov bol chvíľku voľný, ale nedostal presný pas. Lovecký narazil do Ťutina. Znovu táto dvojica v súboji. A Hudáček prišiel pomôcť Mihálikovi do súboja proti Kuznecovovi. Sekerová dlhá prihrávka, ešte ju tečoval Šatan. Si Hudáček zbiehal. Križňák nestiahol si puk so sebou. Švarný odstavil Moziakina. Tu je Marko Daňo, ale veľmi prísny offside teda zastavuje náš tým. Na ňom korčuloval Bližňák do útočného pásma a práve on zrejme v postavení mimo hry. Videli možnosť, ako prečísliť súpera. Preto tá nekontrolovaná rýchlosť. Zápas s Ruskom asi sa bude hrať v najväčšom tempe z doterajších našich duelov na šampionáte. Karev si prevzal Biriukovovú prihrávku Svitov. Prekážal mu našťastie aj jeho spoluhráč Kokarev. Daňo posunul puk aspoň do stredného pásma. Snaží sa ho získať aj proti Biriukovovi Kokarev. A v pokoji môže rozohrať Michal Sarsen. Výborne zahral Haščák, ktorý získal puk v útočnom pásme. Pomáha mu Daňo v súboji, ale ostatní naši hráči striedali, aj preto tam boli iba títo dvaja hráči. Bude sa vylučovať za seknutie a presilovku bude hrať naša reprezentácia, aj keď puk mali v moci ruskí hráči, ešte predtým však reklamná prestávka. Sergej Sojin na trestnej lavici za faul na Marka Daňa, ktorý sa odohral priamo pred hlavným rozhodcom. Prvá slovenská presilovka tohto stretnutia. Na rade máme prvú formáciu na vhadzovaní, Radivojevič proti Tereščenkovi. Brana Sarsen, Sekera Mihálik, práve Andrej Sekera pri puku. Opeckého tečovaná strela za brankou. Radivojevič pokusil sa poslať puk do brankoviska. Tam sa už strká Mihálik s Belovom a prvá šarvátka. Aj ruskí hráči vedia, že toto je pre nich dôležitý duel. Ani za nič nechcú povoliť v týchto súbojoch. Strela zrazená, ale Brizgalov puk na prvý pokus neprikryl, hru neprerušil. Videli sme to seknutie zo strany Belova. A práve toto zrejme naši hráči tam avizujú. Čiarový rozhodca sa rozhodol, že bude vhadzovať vonku, keďže obrancovia prešli cez úroveň kruhov, ale hlavný rozhodca ho upozornil, vysvetlil a pokračujeme v presilovej hre po vhadzovaní v útočnom pásmu. Radivojevič úspešný, Sekera to zachytil na modrej čiare, Sekerová strela tesne minula ruskú branku. Naprázdno mávala lapačkou. Brizgalov znovu pálil Sekera, znovu Brizgalovový puk vypadol. Dobré strely Andreja Sekeru, žiadny mohutný náprah, to je tá menej čitateľná strela švihom, ktorá dáva viac šancí útočníkom na prípadný teč a tam sa o to pokúšal Kopecký. Jeden z najlepších hráčov v NHL práve v týchto situáciách. V našej presilovke ho využívame skôr v iných pozíciách. A teraz sa Kopecký ocitol práve
tom priestore, kde je ako doma. V Detroite sa to učilo od majstrov tohto remesla. Holmstrema s Francénom. A zúročuje tu aj na slnečnej Floride. Ešte úprava výstroje pre Brizgalova, ktorému takto odpadol ten chránič. Dúfam, že sa nám podarí rozseknúť tento gordický úzol, ktorý hlavný rozhodca... Nie a nezaviazať. Nie a nezaviazať, tak mu ho my rozviažeme. Filaletinoví zverenci dostali taký neplánovaný oddychový čas. Po tretice Radivojevič úspešný na vhadzovaní Sekera. Kopecký, pred brankou máme Surového, Radivojevič za brankou, pred branku sa presúval už aj Mihálik. Radivojevič prihrával pred brankovisko, teraz neviem, či to nepomohla Rusom Žrtka, áno. Bolo to síce odrazom od korčuly, myslím, ale žiadny úmyselný pohyb tam nemol. Nebol ruský hráči aj s dávkou šťastia Radivojevičovi nevyšla prihrávka na modrú čiaru. Ešte sa však naši udržali v pásme práve vďaka brankovi Radivojevičovi. Kopecký znovu sa presunul pred bránku Mihálik, Sekera. Bude strieľať pred ruskú bránku, dorážka, hra už prerušená. Vyzerá to na postavenie útočiaceho hráča v brankovisku, takže teraz už sa bude vádzovať v strednom pásme. Veľmi dobrá strela, opäť podanie Andreja Sekeru. Švihom, ale podstatné je, že dvaja hráči boli pred Brizgalovom, ktorý mal s touto strelou problém. Sa pozrieme na tú predchádzajúcu situáciu. Áno, ruská žrtka, myslím, že od Surového korčuly sa puk odrazil. Centimetríky hrali proti nášmu týmu po Radivojevičovej akcii, ale ešte druhá polovica početnej prevahy proti ruskému týmu. Pozor si však musíme dať aj na Pere Žogina, ktorý zamestnáva až troch našich hráčov. A to bolo znovu podrazenie. Vydarený. A to už bude offside, áno. René nenastrelil puk a už veľmi hlboko v útočnom pásme dvaja naši útočníci. Na poslednú chvíľu zmenil svoj úmysel a tým pádom pomýlil nakorčujúcich svojich útočníkov, ktorí už nestihli zareagovať. Kukumberga rozhodcovia vykazujú z priestoru na vhadzovanie proti Anisimovi. Bol Miklík. V tejto druhej polovici našej presilovky Rusy u mne zbierajú sekundy. Jurčina nastrelil. Miklíka sa puk odrazil pred brankovisko. Takže ďalšie buly už bude v útočnom pásme, v ľavom kruhu na vhadzovanie. A prichádza tam Elveckého útok. Na záver tejto presilovky ešte 13 sekúnd pre našich hráčov. Tereščenko naťahuje čas. Vecký vyšiel presne medzi našich obrancov Sersena a Švárneho. Elvecký. Ešte sa môžeme dostať do útočného pásma Elveckého strela. V momente, keď sa skončil Sojinov trest, takže v tejto presilovke naši hráči gól nedali, aj keď k nemu boli pomerne blízko. Síce z odrazeného puku, ale aj tak musela Brizgalovovi pomôcť jeho konštrukcia. Odohrali sme dobre túto presilovú hru. Boli sme nebezpeční, boli sme okolo brány. Mali sme hráčov pred brankoviskom. A takto nejak by sa mali odvíjať aj ďalšie, keď ich budeme mať k dispozícii.
Po dlhšom čase si musíme dať pozor aj na defenzívu, pretože na ľade je Kovalčuk. Aj ten iba nastrelil puk. Jirukov zamestnávaný Šatanom, ktorý ho vytlačil do stredného pásma. Tereščenko prihrával Radulovovi. Inom dvaja naši hráči nedovolili mu ani len prevziať prihrávku. Zda len tak sa dá zastaviť Alexander Radulov, pretože už keď má puk pod kontrolou, keď získa rýchlosť, s hlavou hore sa rúti dopredu, keď je veľmi ťažko zastaviteľným. Mihálik. Zamestnávaný Tereščenkom. Tu je však Marko Daňo. Naháňa puk, naháňa aj Ťutina. Robí mu starosti a výrazné problémy. Ťutina neodohral puk, všetko, ale hasí Ilja Nikulin. Igor Ťutin z Kolumbusu, o ňom sme už predtým hovorili, že nezažíva práve úplne vydarený šampionát. Janus tiež radšej prerušil hru a už tam Jurčina musí robiť poriadky pred našou bránkou. Je na to stávaný a predurčený práve na takúto činnosť. Perežogin tam išiel do Janusa. Zatiaľ dvojbodový hráč na týchto majstrovstvách sveta. Perežogin bol jediným hráčom, ktorý skoroval v tom neúspešnom zápase proti Francúzsku. Čarne vyhral súboj v rohu Radivojevič. Surový skôr pri puku ako Ťutin. Výborná práca Radivojeviča pred brankou. Brizgalova teraz musíme pochváliť. Škoda, že Surovému nesadla strela. Bola to ťažká situácia. Puk poriadne zvysoko vyskočil. Ale prajeme Tomášovi Surovému, aby predĺžil svoju streleckú sériu na šampionáte. Skóroval v dvoch zápasoch za sebou. Radivojevič, Kopecký. Jeho zblokovaná strela. Ale v predchádzajúcej situácii naozaj dobrá reakcia Brizgalova. Práve on narušil tú spätnú prihrávku, ktorá inak bola celkom dobrá. Smerovala do nebezpečnej pozície. Kuznecov plný síl, nevedel sa dočkať šampionátového debutu medzi dospelými. V tom vlanejšom šampionáte kapitán striebornej ruskej 20-ky rok predtým sa podielal na zisku majstrovského titulu. Zažil už dve 40-bodové sezóny v KHL. Môže sa hrať ďalej, ale puk má Denisov. Jeden z našich hráčov ho nezískal. Už Belov. Radulov posúval Svitovovi, ten bol zastavený, o čo sa postaral vydarený Elvecký. Nepríjemňoval život Kovalčukovi. Udáček, Šatán upokojil to dobrou prihrávkou Elveckému. Na opačnú stranu ďalšia strela Elveckého. Hoci nevyzerala až taká nebezpečná, každá strela na bránku má svoj význam. Zvlášť ak zamestná brankára. Veľmi dobre, že naši hráči aj z takýchto pozícií sa snažia ohroziť superovho brankára. Opačný krídelník, útočník musí ísť pred neho, možno mu ten puk vypadne, ale zatiaľ je Brizgalov si vedomý toho, že jednoducho ten puk musí podržať na sebe. Obecký priťukol Šatanovi, ten pálil okamžite po vhadzovaní. Práve na toto tam čakal náš kapitán. Zrejme aj s týmto úmyslom posunul Vladimír Vujte, keď premiešal zostavou Elveckého do útoku k Šatanovi. Pretože Elvecký dokáže vyhrávať vhadzovania a Miro Šatan už v takých situáciách, keď dostane puk na hokejku, vie, čo má robiť. Druhý gól na tomto šampionáte mu nedoprial Brizgalov.
teraz pohotovosti naša defenzíva. Milan Jurčina dohovára s ostatnými hráčmi, kto si berie na starost Kovalčuka. Ale teraz dvaja proti dvom. Jdu dopredu naši útočníci, Hudáček. Ale spadol. Nikulin však nevyhodí puk, pretože ho zastavil Sersen. Pozor však na Kovalčuka, ktorý zblokoval strelu nášho obrancu. Kovalčuk nepretlačil puk na Radulova, ale už je tam tretí do partie Tereščenko. Znovu Tereščenko, pri ňom ale Mário Bližňák, výborná defenzívna práca. Tohto nášho stredného útočníka, pozor však na Radulova, ktorý sa prebíja dopredu. Tiutin to zachytil, ale prihral priamo na hokejku Hudáčkovi. Ten už má za sebou dlhé striedanie, ale môže ísť dopredu spoločne so Šatanom. Pred brankou Bližňák, Šatan ho hľadal, puk zastavil Nikulin. Sersen takticky pribrzdil Radulova ešte v útočnom pásme. A Radulov ho tam pichá, obsekávajú sa títo dvaja hráči, zatiaľ čo kamera sleduje Mihálika. Tam to bola naozaj poriadne dlhá kontroverzia Sersena s Radulovom. Jeden ide von za seknutie, druhý za hrubosť. Ale hlavne rozhodcovia to mali pod kontrolou. Už sa na to pozeráme. Už to začalo. Samozrejme malo to svoje pokračovanie. A je dobré, že v tomto momente už rozhodcovia to prerušili. Ale treba sa postaviť na odpor, netreba byť zakriknutý, netreba byť ten druhý v rade. No ale už tam svietia obidva tresty, tak som sa zľakol, či už to náhodou rozhodcovia nevyriešili až tak šalamúnsky, že tam šupli jeden trest navyše pre Sersena, ale nie. Žera 4 na 4. Na záver prvej tretiny tohto stretnutia na chvíľku Kopecký bez hokejky. Sekera. Vyhol sa Tiutinovi. A počkal, kým Kopecký zdvihne hokejku z ľadu, ale potom si nerozumeli títo dvaja naši hráči z NHL. Kuku Medvedev. Sojin prihráva Kokarevovi, ktorému puk odskočil. Tak ho mohol získať Sekera, Kopecký. Istotu dozadu Mihálikovi, znovu Tomáš Kopecký. Žiadne riskantné akcie, teraz pri hre 4 na 4. Rusi sú vynikajúci korčuliari, individuálne výborne technicky vybavení. Táto hra im teda môže vyhovovať, aj preto naši radšej počkali do konca prvej tretiny. Bezgólové dejstvo v tomto zápase. Žiadna veľká ruská kanonáda sa nekonala. Možno v tých prvých pár striedaniach, ktorú si skúsili, ale potom naši sa v aktivite dokázali vyrovnať favorizovanému súperovi. Bezgólový stav počas úvodných 20 minút a naši sú dokonca strelecky aktívnejší. A my sme zvedaví, ako bude tento zápas alebo jeho prvú tretinu hodnotiť náš respondent. Pri mikrofone Peter Olvecký. Peter, sú to zatiaľ také taktické šachy? Splňate zatiaľ pokyny trénera? Tak určite nemôžeme hrať otvorený hokej s nimi. Musíme hrať zo zabezpečenej obrany a ísť do protiútoku. To sa nám zatiaľ darí. Škoda, že tam nepadol nejaký gól. Šance boli na to? Vlastne bude ten Brizgalov prekonateľný? Ja si myslím, že áno. Ja tam mali trošku šťastička viac a už by sme vyhrali 1-0, možno 2-0. Ale treba pokračovať také isté hre a ja verím, že to príde. Ani Rusi neboli v pohode pred týmto zápasom, dva zápasy prehrali. Budeme sa snažiť aj to využiť? Tiež to není pre nich ľahké, prehrali dva zápasy, určite sú pod nejakým tlakom, ale sa musíme hlavne sústrediť na svoj výkon. A Rastol s tým súperom vlastne, je ten výkon až lepší porovnaný s Lotyšskom a s Rakúskom? Tak to sa hrá ináč proti Rusom ako proti Lotyšom a Rakúšanom. Musíme, je to lepší, tým kvalitnejší, nemôžeme hrať tak otvorene. A že to bude ťažký zápas. No. Peter, ďakujem, veľa šťastia. Ďakujem. Hrou 4 na 4 sa končila prvá tretina a začne sa ňou aj tá druhá. Ešte 68 sekúnd na trestnej lavici budú sedieť Sersen a Radulov. To znamená, že si musíme dávať pozor predovšetkým na Iliu Kovalčuka. Hneď v prvom striedaní druhej tretiny, ktorá sa práve začala, Kopecký na vhadzovaní pretlačil Tereščenka. Kopecký, Radivojevič.
rohu bude skôr Kopecký pri puku ako Biriukov. Na opačnej strane ide do súboja proti Tereščenkovi Radivojevič. Som sa podarilo získať puk, no a kto iný ako Kovalčuk. Už sa šinie do útočného pásma, až ho musel pribrzdiť trošku vyjarený. Napriek tomu stihol vystreliť ruský hviezdny útočník Tereščenko. Prenechá práve Kovalčukovi, ten si užíva túto voľnosť na ľade. Viac priestoru prenecháva Biriukovovi, ale proti tomu výborne pracoval Miklík. Takže sa mu nepodarilo vypichnúť puk na tú prihrávku. Už čakal Záborský nakorčulovaný na útočnej modrej čiare Miklík. Neprihral cez Kovalčuka. A druhý Kovalčukov pokus. Ale už uvoľňoval Popova, v zápätí pálil Tiutin. Janusovi tá prvá Popovová strela vypadla. Puk išiel tesne vedľa pravej žrbky našej bránky. Na opačnej strane Šatan, už sa hrá 5 proti 5. To bol tvrdý, ale čistý hit Švarného na Radulova. A naši obrancovia pokračujú v brnkaní na nervy tomuto impulzívnemu útočníkovi. Dobrá práca Švarného, ktorý postrehol dlhú prihrávku, postrehol obrancu, že sa chystá prihrať Radulovovi. Už bol v držaní puku, už preberal prihrávku, krásne si to Ivan načasoval. A Radulov to vie, ani náznak protestu, ani smerom k našemu hráčovi, ani k rozhodcom. Asi tam len mrmlal niečo popod nos sám pre seba. Následne sme videli aj tú Popovovú strelu, už priamo na ľade vidíme Medvedeva. Moziakim, na ňom nalepený Jelvecký, nedá mu dýchať. Za brankou vydarený, nepustil k puku Popova, ale neodohral presne puk. Našťastie aspoň opustil naše obrané pásmo. Daškovi sa nepodarilo zachytiť puk. Mantinovi prišiel aj Perežogin. Už Medvedev rozohráva. Anisimov mal najväčšiu ruskú šancu hneď v druhej minúte. Daňovi ušla prihrávka a keďže sa dotkol puku ešte pred červenou čiarou, tak zakázané uvoľnenie. Škoda, pretože to inak Sersen vôbec nemyslel zle. Daňo už získaval rýchlosť. Tu je Marcel Haščák, myslím, že aj mnohé ruské kluby už ho majú v hľadáčiku. Alebo teda povedzme radšej kluby KHL, nehovorme len ruské. Marcel sám sa netají, že by rád vyskúšal nejakú inú európsku ligu, či už KHL-ku, Fínsku alebo Švédsku. On ho chce trošku skúsiť iný hokej, ako sa hrá. 26 rokov, ideálny čas po životnej sezóne, ktorú zažil. Ale puk má teraz Radulov, rýchla výmena s Kovalčukom. Bola to presná prihrávka od Iliu. A Radulov si musel prikopávať puk, ktorý sa teraz dostal od našich obrancov mimo ľadovej plochy. Krátka porada teraz hlavného rozhodcu s Čiarovým, ktorí to videli. Od ruky nášho hráča to šlo mimo, myslím, že to bolo Sersen. A samozrejme Rusi si pýtajú vylúčenie na našej strane, ale to sa nekoná. Radulov sa hlásil ako usilovný žiačik, keď si náhodou spravil domácu úlohu. Žiadna početná výhoda v tejto chvíli pre nášho súpera. Kovalčuk. Mihálik pri Radulovovi, nedovolil mu prevziať prihrávku. Získal Radivojevič, Kopecký. Namestnal Brizgalova strelou zo stredného pásma. Surový pred brankou Radivojevič tečoval jeho nastrelený puk. Ešte Sekera a tu štartuje za pukom Radulov. Ide za ním ale aj Mihály, ktorý mal k nemu bližšie. Ale v zápäti Kopeckému puk odskakuje k Tereščenkovi. No, nebol ešte ruský kapitán v strednom pásme. Ale zostáva ležať Nikulin na ľade po súboji s jedným z našich hráčov.
Tereščenko tvrdo hral proti Radivojevičovi. Dlhé striedanie pre našu prvú formáciu. Kopecký ešte zamestnáva Biriukova. Kopecký môže vystreliť. Ešte tam bol zblokovaný Tereščenkom. Prichádza mu pomoc hráčskej lavice čerstvý Kukumberg, takisto Miklík. Tereščenko odolal po checkingu našich dvoch hráčov, ale v tiesni prihral priamo na hokejku Záborskému. Záborského strela tesne vedľa. Záborský ešte dohral súboj proti Sojinovi. Teda, že Miklík sa v zápätí k puku nedostal. Sojin. Svitov. Vyhrával pred bránku. Miklík môže vyštartovať dopredu spoločne so Záborským aj Kukumbergom. Kukumberg má puk. Strela z uhla vypadla Brizgalovovi. Škoda, že nie na opačnú stranu. Ani jeden z našich dvoch útočníkov, ani Miklík, ani Záborský neočakával, že takáto naoko ľahká strela môže narobiť problém Brizgalovovi. Vidíme to. Už sme to spomínali, naši hráči sa pokúšajú aj z takýchto uhlov. Pravák z pravej strany, Elvecký to bol dvakrát, ľavák z ľavej strany. Treba ísť do brankoviska. Brizgalov spraví chybu. Teraz bolo vidno, že sa pozeral na úplne opačnú stranu, ako mu puk vypadol. Sersen. Pri ňom Petrov. Kuznecov má proti sebe Švarného. Pozor na Kuznecova. Dostal sa do zakončenia. Navyše bol faulovaný. Rusi tento raz už v početnej prevahe hrať budú. Hákovanie Ivana Švarného. V poslednej chvíli tam zaťahoval záchrannú brzdu. Kuznecov rýchly, technicky perfektne vybavený. Hovorili sme o jeho excelentnej mládežníckej minulosti a myslím, že aj na fóre medzi dospelými ho čaká veľká budúcnosť. Tu sa pozrieme na to, ako získal rýchlosť. Pohral sa s Ivanom a ten už ho musel hákovať. Nechať ruským útočníkom takýto voľný priestor je trestuhodné. Videli sme to v tomto prípade. Ten obranca je v jazde vzad. Pokým urobí obrat proti takto korčuľujúcemu útočníkovi, je to veľmi ťažké a videli sme, že ešte dokázal aj nastreliť žrtku našej brány. Našťastie už bol z takého ostrého uhla, že to nebolo až také nebezpečné, ale nebezpečná bola Nikulinová delovka. Ešte tečovaná. Biriukov, Kovalčuk. Umieril si to rovno medzi štyroch našich brániacich hráčov. Radulov prenechal Kovalčukovi. Kovalčuk, prihrávka Radulovovi. Až taká presná nebola. Radulov ešte vracal puk Kovalčukovi. Biriukov, Radulov. Na dlho sme si nevydýchli. Kopecký sa nechal poriadne ďaleko vytiahnuť z brániaceho tvaru. Biriukov využíva voľné miesto. A opäť Radulovovi tečú nervy v súboji s Kopeckým. Sa ešte raz na to môžeme pozrieť, ako Radulov nestrieľal z prvej, musel si ten puk pristaviť a to nás asi zachránilo. Znovu ale do tejto pozícii sa dostal z opačnej strany. Ako náhle získa Kovalčuk puk na našej ľavej strane, Radulov poza bránu, vykorčuluje, stráti sa z dohľadu aj brankárom, aj braniacim hráčom a prekorčuje na opačnú stranu ako ľavák, aby mohol zakončovať. Aj na kolenách Tereščenko prihral Nikulinovi, Radulov. Pred bránkou je Medvedev, na modrej čiare Nikulin, Medvedev tečoval jeho strelu, ešte Medvedev prihráva Radulovovi a Rusko vyhráva 1-0. V tomto je Radulov veľký hráč. Každý jeden súper si ho všíma. Nie mekšie, ako to je v dnešnom stretnutí, ešte tvrdšie, ale dokáže sa. Ja mám taký pocit, že práve takéto konfliktné situácie jeho nabudzujú ešte k väčšiemu výkonu, ešte k väčšej motivácii. Bez nej by bol možno tento hokejový Borat polovičným hráčom, bez tej agresivity. Aj teraz okamžitá strela, už nešpekuloval, už si puk nepotreboval pristaviť. A Janus mal o to nepríjemnejšiu pozíciu. Štvrtý gól na týchto majstrovstvách sveta, 7. bod pre Radulova. Prehrávame s Ruskom 0-1, využitá presilová hra nášho súpera. Neznamená však nič svetoborné v tomto zápase. To sme vedeli, že Rusi sa budú tlačiť do koncovky. Aj keď dosiahli prvý gól, stále je to len 1-0 v ich prospech.
Veľa sme hovorili aj napríklad o fínskej závislosti od ich prvej formácie, ktorá nastrieľala 3 štvrtiny ich gólov. Dusi, aká hokejová veľmoc a tiež v podstate závisia od dvojice Radulov-Kovalčuk. Mihalik čaká na ďalších hráčov. Na rade oveckého formácia pri Mihalikovi Sekera. Vlcovia nechali hru plynúť ďalej. Kuznecov. Okamžite mu vrátil puk Anisimov. To nebolo postavenie mimo hry. Anisimov páli z nebezpečnej pozície. Práve odtiaľ pred chvíľkou otvoril skóre Radulov. Samozrejme je to veľmi nepríjemné, keď sa obdrží gól, ale náš tým musí jednoznačne pokračovať v tom prejave, čo hral. Nesmie sa stiahnuť, nesmie brániť, nesmie hrať pasívne. Petrov. Perfektná hra Petra Olveckého, ten teraz využil svoje silné nohy, zaprel sa do súboja. Vydarený. Bižňák. Voľný Kuznecov, puk sa odráža medzi kruhy, o čo si neskôr tam bol Mário Bližňák. Pozor si musel dať proti Kokarevovi aj Janus. Ruský útočník sa k nemu blížil v tej tzv. Slepej strany. Kuriukov, hrdo narazený Haščákom, ešte Dáňo sa snažil získať puk. Kokarev. Čakal na hráčov z druhej vlny, ale tých mali naši hráči vzorne prikrytých. Nikulin. Znovu Kokarev. Hrávka pred bránku, ten sa puk odrazil od Bližňáka. Jurčina nepustil k puku Sojina, ale už je tam Kovalčuk, nový hráč z Ravskej lavice. Ivan Švárny výborne hral na súboji proti ruskej hviezde. Aj Daňo pretlačil sa cez Biriukova. Už sú spoločne s Haščákom za ruskou bránkou. Marko Daňo, jeho hokejová drzosť a v zápätí surového strela. Perfektná robota Daňa a Haščáka. A my si vydýchneme počas reklamnej prestávky. V hokejovom svete jazda nenájdeme dokonalejší príklad toho, aká tenká čiara je medzi bláznom a géniom, ako v podobe tohto ruského hráča. V dobrom aj v zlom sa dá o ňom hovoriť hodiny, ale keď mu hokej chutí, a to je skoro vždy, je to veľká pasia ho sledovať. Len keď nehrá proti našim, ho sledujeme radšej. Ale pasia bola sledovať predchádzajúcom striedaní aj Marka Daňa. Veľká drzosť. Počas reklamnej pauzy sme videli, ako ho tam ešte chcel vychovávať Ilja Nikulin, ruský kapitán. Na Daňovi sa vyfauloval aj v prvej tretine Sojin. To bola naša jediná presilovka, ktorú sme hrali. Hrizgalov pozorný okamžite po vhadzovaní. Už sa mu ospravedlňuje Tereščenko. Že sa mu postaral o ďalší zákrok. Rusi aj vďaka presilovke v druhej tretine už sú strelecky aktívnejší ako naši. Čo týka hry po prestávke. Bola to presná prihrávka od Andreja Sekeru. Denisov. Radulov pustil puk Kovalčukovi, ten hľadal pred brankou Tereščenka, ešte sa Tereščenko dostane puku, už nie, už tam bol Kopecký, posiela dopredu Radivojeviča, ale bolo to pridlhé. Dobre, v strednom pásme Mihálik, v zápätí pomáha Radivojevičovi v súboji. Medvede už má na konte 6 bodov na šampionáte, pretože si pripísal asistenciu. Pri góle Alexandra Radulova. Švarný, popri mantinely, tam to vyslovene čakal Tereščenko, v zápätí pálil Perežogin. Ťutin, Moziakim.
Vytečovaný puk do stredného pásma. Tam je Medvedev. Čutin. Moziakin. Švábny mu nedal dýchať. Ale Moziakin je tiež veľmi šikovný hráč. Švarnému však pomohol aj Miklík. Kukumbek má voľný priestor. Tandeme Sersena. Sersenová delovka neprešla až k Brizgalovovi. A Nikulin, tomu sa páči úloha otca, pretože už ide vychovávať aj Záborského. Zatiaľ, čo my sledujeme Radulovovú veľkú radosť. Našiel medzeru. Postoj Jarovi Janusovi, klasický teplomer mu zapichol pod pazuchu. Určina. Složitá prihrávka Olveckému. Ten puk napokon skrotil. Určina zastavil puk ešte v útočnom pásme. Trhu Hudáček. Potrebuje sa zbaviť Biriuková. Olvecký mu otlačil jedného súpera, ale proti Hudáčkovi už bol ruský kapitán Ilja Nikulin. Zo stredného pásma Milan Jurčina vyhodil puk na ochranu sieť. Za starých pravidel by už išiel na 2 minúty. Ešte šťastie. Ano, keď sa toto pravidlo začalo uplatňovať, tak sa to bralo po celom ihrisku. A už teraz len v obranom pásme. Keď sa vystrelí puk bez dotknutia plexiskla alebo protihráča do hľadiska, sú 2 minúty. Vznikali pritom aj kuriózne situácie, že aj hráč, ktorý nepremenil šancu a chcel zdvihnúť puk a zdvihol to ešte viac, ako by si želal, išiel na miesto gólu na trestnú lavicu. Jutinová rozhrávka, jediný ruský obranca z NHL. Tereščenko. Medvedev, jeho strela nepresná, odrážal od zadného mantinelu pre Radulova. Mário Bližňák dobre zapracoval proti Kovalčukovi, ale Tereščenko tam bol tiež veľmi šikovne. Znovu dobrá robota Mária Bližňáka aj proti Radulovovi. Ale Tereščenko aj na druhý pokus dokázal puk ukontrolovať. Radulov sa snažil využiť malé zaváhanie sekeru, ktorý stratil stabilitu a Kovalčuk zvyšuje na 2-0 pre Rusko. Veľmi dokonale som sledoval túto situáciu v rohu 1-1. To Andrej nie je nejaký slavý korčuliar, ale na jeho smolu trošku išiel do poklaku a Radulov veľmi drzo spoza brány sa nasunul, sa natlačil do našeho bránkoviska. Samozrejme, museli sa na neho hneď naviazať ďalší naši brániaci hráči. Puk veľmi šikovne nechal za sebou a pre Kovalčuka. Už žiadny problém. Dať takmer do prázdnej brány zo strany. 7. gól na majstrovstvách sveta, tam sme to videli, ako Andrej síce sa bleskovo zdvihol z toho poklaku, na ktorom sa chvíľku ocitol, ale keď dáte Radulovovi takýto centimetrík alebo pol sekundu v súboji navyše, tak to dokáže využiť. Rusko vedie 2-0. A bude hrať presilovku. Švarny pôjde na trestnú lavicu za faul na Kokareva. To nie sú príjemné minúty, ktoré teraz prežíva náš tým. Najprv ruská využitá presilovka v 26. minúte. No ale táto ďalšia ruská presilovka sa bude hrať až po komerčnom brejku. Veľmi ťažkú situáciu v tomto stretnutí majú nielen naši hráči, ale hlavne z nich Ivan Švarny, ktorý doteraz to všetko sledoval len z hľadiska, síce trénoval, ale neodohral stretnutie. Vieme, že posledné odohral predposledné stretnutie na Škoda Cupe v Bratislave. Ani posledné stretnutie tam nehral. A keď si zoberieme, aká je dlhá doba a ešte proti ruskému tímu, ktorý bol po dvoch prehrách medzi šiestimi obrancami, bol hodený do veľmi hlbokej vody. Áno, presadil ten duel proti Rakúsku.
iba na hráčskej lavici, takže naozaj bez veľkej zápasovej praxe po vyše dvoch týždňoch. Aj preto sa možno zrodil ten nedovolený zákrok, ktorý Rusi takmer využili po Perežoginovej strele a v Popovovom teči Medvedev, Belov, Moziakin, pod brankou je Popov. Opäť pálil Evgenij Medvedev. Ten je dnes najčastejšie strieľajúcim hráčom. Belov. Rusi vedia, že má výbornú fazónu, tak tú presilovku hrajú na neho. Moziakin ho našiel opäť. Ten vrátil Moziakinovi jeho strelu, zneškodnil Jaro Janus. Moziakin nie je dvakrát presvedčivý zatiaľ na týchto majstrovstvách. Veľmi rád by sa chytil. To najproduktívnejší hráč KHL. A už je tam znovu Tereščenko s Kovalčukom a Radulovom. Záborský pri mantinely sa skúsil pretlačiť dopredu. Oddali včera Rakúšania dva góly v oslabení. Tak ukázali, že to nie je nemožná úloha v helsinskej časti šampionátu, kde sme veľmi dlho čakali na úspešné zakončenie v početnej nevýhode. Dielovka od Nikulina vyháňa Rusov z pásma, čo je dobrá správa, pretože už bežia posledné sekundy švarného trestu. No a navyše Rusi zakázané uvoľnenie. A že to nevydané, keď počas presilovej hry ruského týmu strieľa niekto iný ako Radulov, Kovalčuk alebo Medvedev. No, teraz sme to videli, že už Medvedev to doprial aj Moziakinovi. A pomohol mu výrazne aj Jurčina Jarovi Janusovi. Aj keď niekedy to brankára pomýli, tento raz našťastie Jara Janusa nie. Dve asistencie zatiaľ má na konte Sergej Moziakin na týchto majstrovstvách sveta. Obidve nazbieral v zápase proti Spojeným štátom americkým. Brizgalov musel hru prerušiť. Znovu menšia strkanica pri ruskej bránke. Ale už, čo je dôležité, sa skončil trest Ivana Švarného. Ani Simov úspešnejší na uhadzovaní ako Helvecký. Ale vďaka Hudáčkovi zostávame pri puku v útočnom pásme. Hudáčkovi Anisimov, ten sa ho potrebuje zbaviť. Mirošatan mu skúsil odsloniť súperov. Mihálik. Za brankou chýbali naši hráči. Je tam Tiutin, ktorý ale neprihral. Jej hlavný rozhodca nám pomohol zdržať Rusov. V ich obrannom pásme. Riskantná prihrávka, ale tu je Kuznecov, ktorý sa vymanil zo zovretia Mihálikovi. Ale narazil na pripraveného Andreja Sekeru. Sou obohral Olveckého. A znovu je tu Kuznecov, prihráva Petrovovi, ale na pety. Anisimov, jeho strela zblokovaná Sekerom, v zápäti strieľal aj Petrov. Naňo nestiahol tu so sebou súboji najmladších hráčov jednotlivých tímov proti Kuznecovovi. Šatán, akci pokračuje Naňo, znovu Šatán, už blížňák. Kol nášmu kapitánovi. Jeho prihrávka presná nebola. Ešte Sersenová strela. Výborná súhra obranej dvojice. Sersen Švarný v zápäti, ale Ivan Švarný nerozohral najlepšie. Našťastie Rusi z toho nič nevyťažili. Maščák v priestore, kam prihrával Sojin. To nebol nedovolený zákrok. Svitov, Kokarev, ruský kapitán Nikulin, jeho strela tečovaná Svitovom. Teda, že si Marcel Haščák a Tomáš Kopecký nerozumeli. Haščák už strieda a púšťa do hry Radivojeviča. Tereščenko, naši na chvíľku avizovali
Príliš veľa hráčov na ruskej strane. Kopecký tvrdo v súboji proti Tereščenkovi získal puk. Surový. Opakované nastrelenie puku. Tereščenko znovu tvrdo atakovaný, tentoraz Jurčinom. Kovalčuk. Štartuje Radulová, ten mu vrátil puk. Radulov za našou brankou, pri ňom je Jurčina. Tvrdá práca nášho obrancu slávila úspech. Miklík môže ísť dopredu, Surový, ktorý si ale prikopol puk príliš ďaleko. Strieda. Mení ho Kukumberg. Kovalčuk. Odskočil mu puk Miklík, posúva Kukumbergovi. Kukumberg je ale sám v útočnom pásme, až teraz tam má aj Záborského, aj Miklíka. Mihálik zlomil hokejku práve v momente, keď sa opieral do Kukumbergovej prihrávky z celej sily. Škoda. Náš tým zradila únava materiálu a dala priestor opäť ruským hráčom. Žogin zblokoval prvú sekerovú prihrávku a druhú vystihol Moziakin, ktorý hľadal práve Perežogina pred bránkou. Dobre pozične Švarny. Bol tam teč od Záborského, takže žiadne zakázané uvoľnenie naši mohli prestriedať. Stavil Mihálikovi. Tu je Hudáček. Šatan si prikopával puk Korčulov, ale odskočil mu príliš ďaleko. Hra so zdvihnutou hokejkou a hra prerušená v zápätí, pretože puku sa dotkol ako prvý Michal Sersen. Škoda, že táto tretina nezastihla náš tým v takom rozpoložení ako tá prvá. Tu vidíme prvý gólový moment z 26. minúty, keď Radulov využil presilovku, no a potom pri hre 5-5 skóroval Kovalčuk. Možno práve to relatívne skoré vylúčenie Ivana Švarného dostala do väčšej pohody ruský tým, ešte ju mohol zvýrazniť Belov. Kuznecov faulovaný Helveckým. A ďalšia presilovka pre ruský tým. Obrovská chude vidieť na Kuznecovi do hokeja. Pokračuje vo svojich výkonoch z play-off stretnutí svojho traktoru Čeliabinsk z finálovej série proti Dynamu Moskva, kde nebol až tak produktívny, ako by všetci si žiadali a chceli. Hlavne samozrejme z týmu traktoru Čeliabinsk, ale neuveriteľnú porciu času strávil na ľade a je na ňom vidieť, že mu hokej chýbal. Veľká budúcnosť sa v ňom skrýva pre celý ruský hokej. Zdá sa, že Washington Capitals sa ešte na neho bude musieť počkať, pretože má podpísanú dvojročnú zmluvu s traktorom Čeliabinsk. Raz získal presilovku pre svoj tým. Radulov spoza bránky Kovalčukovi. Naši zatvárajú priestor Kovalčukovi na prihrávku pre Radulova, ale uvoľnili ho pre Tereščenka, ktorý hľadal Biriukova a ešte sa Radulov dostal k dorážke. Všetko to naši hráči dokázali zblokovať. Kovalčuk. Pri ňom Blížňák. Kovalčuk si čaká, kým tam načasuje svoj pohyb Radulov, ale Jurčina mohol náš tým oslobodiť. Nepodarilo sa mu to. Kovalčuk. Beží posledná minúta druhej tretiny, strieľa Nikulin a vydarený už môže vyhodiť puk. Kovalčuk. Vyhol sa Kopeckému. V tom sa skrýva jeho obrovská sila a význam pre tým. Pre ňo nie je žiadny problém zaviesť puk do útočného pásma, obzvlášť keď jeho tým hrá presilovku. Radulov. Prihrávku čaká Medvedev, ale aj Tereščenko. Kovalčuk nabíja Nikulinovi, ktorý robí chybu. Radivojevič môže ísť dopredu. Branko Radivojevič v samostatnom nájazde. Gól! 1-2! Gól do šatne! Aj Slováci sa dočkali gólu v oslabení.
Už to bude veselšie aj v hradisku Hartwall Arena, verím, že aj doma na Slovensku. Stále žijeme, stále je tu nádej pre to, aby naši zvíťazili v tomto zápase, alebo aspoň bodovali. Nikulinovo zaváhanie, parádna robota brankára Divojeviča, ktorý si teraz vynahradil všetky tie svoje nepremenené tutovky. Branko si sypal popol na hlavu, dokonca vyhlásil, že sme neschopní. Nie, Branko, nie ste neschopní. Krásna strela do vinkla. Pripomenul si Blaňajšok. Veľmi dobré. Veľmi dobré zakončenie. Tak, ako si spomenul, pripomenul si Blaňajšok tam, kam mu to padalo minulý rok. Veľká radosť zistite aj pre vylúčeného Helveckého, ktorý si vydýchol. A smutný Brizgalov. Či je smutný alebo veselý Bila Letinov, ťažko povedať. Rusi v posledných rokoch akoby vyberali trénerov podľa toho, kto vystrúha lepšiu pokrovú tvár. Ani na Bykovovi sme nevideli veľké pohnutie emócií. Tak v druhej tretine sa už nestane nič. Už sa zdalo, že ju prehráme o dva góly, ale Branko Radivojevič znížil na 1-2. Ešte na začiatku tretej tretiny 20 presilovkových sekúnd pre nášho súpera, ale už to bude o čosi veselšie, zvlášť ak naši odolajú tejto ruskej presilovke aj po druhej prestávke. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť, na ten moment, ktorý nás veľmi potešil. Branko Radivojevič a jeho perfektná robota v nájazde dokázal prekonať Brizgalova. No a určite sa už bude druhá tretina hodnotiť veselšie. Hodnotiť ju budeme s Renem Bidareným. René, takýto impuls potrebovalo mužstvo, ako dal Branko Radivojevič teraz krátko pred koncom druhej tretiny mužstva. Samozrejme je to dôležitý moment dostať, dať hlavne gól do šatne a nejak trošku ešte zrovnať na zápas. Sú tí Rusi hrateľní dnes, lebo dnes okrem prvej peťky si nedokážu ostatné formácie vytvoriť taký súvislý tlak v našom pásme? No tá prvá peťka je fakt super, ale my hráme úplne destrukčný hokej a musíme pri tom vydržať a snáď nám zase niekto uvidia dať ďalšia góla. Ale je to úplne iný zápas ako proti Lotyšsku, Rakúsku. Vlastne tá motivácia, viete, o čo hráte, čiže bez diskusie ide sa za bodmi. Tá motivácia bola tam tiež, len sme hrali trošku až moc otvorený hokej a tam sa mali hrať podobne ako hráme dneska. Tajne, díky, veľa šťastia. Ďakujem tiež. Presne 11 rokov a jeden deň po najslávnejšom víťazstve Slovenska nad Ruskom v našej hokejovej histórii potrebujeme proti tomuto súperovi bodovať na pôde majstrovstiev sveta. Slovensko potrebuje vyhrať tretiu tretinu v zápase proti Rusku. V prvom rade na jej začiatku potrebujeme odolať ešte pri tých záverečných sekundách vylúčenia Petra Helveckého. Nutnosť bodovať proti Rusku už sa nezdá takou nesplniteľnou úlohou, ako to bolo, keď náš tým bol psychicky dosť stlačený dolu po prehrách s papierovými outsidermi. Helveckský už je na ľade, ale Rusi sú v útočnom pásme, pokiaľ má Tereščenko. Helveckský už si zobral na starosť Kovalčuka, znovu súboj týchto dvoch hráčov. Strela z úctyhodnej vzdialenosti od Miklíka zamestnala Brizgalova. Ten v druhej tretine nemal veľa práce, bol dosť vychladnutý. Možno aj to pomohlo Brankovi Radivojevičovi pri jeho úspešnom realizovaní samostatného nájazdu v početnej nevýhode. Uvidíme, čo s Ruskom narobí. Gól do šatne, ktorý padol iba 16 sekúnd pred druhou sirénou. Perežogin. Dostal sa cez Švarného, ale ten ho vytlačil aspoň za našu bránku Moziakin. Tomu odskočil puk, využíva to práve Ivan Švarný. Kukumberg. Ale toho odzbrojil Moziakin, ešte tam bol Miklík, ktorý poslal puk za ruskú bránku. Ťutin. Jeho spoluhráči striedajú, preto sa ruský obranca vrátil za Brizgalova. Má zakázané uvoľnenie. Jediný ruský obranca z NHL, najproduktívnejší zadák Columbusu, nám teraz ukázal, že nie je v pohode.
nemal síce komu prihrať, ale aj tak na zakázané uvoľnenie. Musel Buk v relatívne jednoduchej situácii kvôli útočnom pásme pre Olveckého. Šatom ešte strčil do puku, aby ho poslal do rohu. Belovovi ušiel puk, získa ho Hudáček. Šatán za bránkou, pri ňom Tiutin. Až Anisimov sa musel vrátiť, aby pomohol svojim obrancom. Vydaremi. Anisimov nemôže ísť do pásma, áno, avizované a už aj odpískané postavenie mimo hry. Napriek tomu, že Rusi dostali gól 16 sekúnd pred koncom druhej tretiny, mali 15 minút v kabine dať sa dokopy. Na našu radosť zatiaľ sú dosť rozhádzaní a nie sú tak v pohode, ako boli samozrejme za stavu 2-0. Anisimov zastavil prihrávku smerujúcu k Bližňákovi. Mihálik. Anisimov nepustil Haščáka do pásma, Marcel hudba nastrelil puk. Ale Daňo veľmi úspešne pracoval v rohu, získal puk pre náš tým. Haščáka atakuje Denisov, opäť Daňo prifrčal do súboja. Sekera. Ešte to stihol v útočnom pásme za superovou brankou Haščák. Urobil priestor Bližňákovi, Sekera. Jeho tečovaná strela, puk sa k nemu vrátil v súboji s Kokarevom. Vyhrávka rukou. Teraz to štvrtá formácia dobre rozohrávala v útočnom pásme, škoda tej záverečnej situácie. Boli sme Marka Daňa v tej jeho práci, ktorú potrebujeme využiť. Získava Ostrohy v seniorskom hokeji. A koniec koncov tieto jeho výkony budú aj dosť dôležité pre jeho draftový výber. Ho čaká v NHL. Radulov a Kovalčuk zatiaľ robia tie rozdielové okamihy. Vďaka týmto dvom hráčom Rusko vyhráva nad Slovenskom 2-1. Videli sme, že Kovalčuk už nie je taký spontánny a okázalý v radostných prejavoch. Radulov si to stále užíva naplno. Puk na hráčskej lavici, tam ho poslali Rusi, takže len tak ľahko neopustia svoje obrané pásmo. Zatiaľ veľmi opatrnom začiatku tretej tretiny. Len jedna jediná strela na bránku. Tady Vojevič pred bránkou hľadal Kopeckého. Zorná Slojina. Jurčina šprintuje do súboja proti Kokarevovi. Rady Vojevič jednoducho riešil situáciu. Keďže puk išiel tesne vedľa Nikulina, jeden čiarový rozhodca zakázané uvoľnenie zrušil, ale druhý ho odpískal. Puk v stredovom kruhu. Tak dobre vie, že ešte vyhrané zďaleka náš tým nemá. V tej tretine minimálne o jeden gól viac potrebuje Slovensko ako Rusko, ak chce bodovať. Zocovia ešte išli upraviť Radulovovo postavenie na buli, ten je aj tak pol metra v stredovom kruhu, rovnako ako Záborský. Tiutin. Medvedev. Sekera odtiahol Tereščenka Mihálikovi, ktorý posiela dopredu po ľavej strane Záborského. Jeho strela ešte možnosť na dorážku znemožnil mu ju Medvedev. Kukumberg, Miklík. Priestor mu zavrel práve Evgeni Medvedev. Miklíka si už berie na starosť Tiutin. Záborský. Sekera.
Vyhol sa Kovalčukovi. Znovu Klučka na Kovalčuka. Sekerová strela. Brizgalov vyrazil puk pred seba. Kukumberk mal ťažkú dorážkovú úlohu. Janus z obidvoch strán má atakujúcich súperových útočníkov. Z jednej Radulova, z druhej Kovalčuka. Denisov. A prehrávame o dva góly. Denisov nachytal teraz Jara Janusa pomerne ľahkou strelou. 45. minúta, 1-3. Prvá ruská strela na bránku v tretej tretine končí v našej bránke. Veľká škoda malé nepozornosti našeho bránkara. Toto bolo už veľmi nebezpečné. Nikto mu neišiel pomôcť z našich hráčov. Obidva mantinely mal zatvorené, nakoniec ruskí hráči aj získali ten puk. Strelu sa asi ešte tečoval jemne Roman Kukumberk. No škoda, že takýmto spôsobom Rusi docielili tretí gól. A takto, pomerne skoro, v tretej tretine odskočili opäť na dvojgólový rozdiel. Už budú pokojnejší, tým pádom aj nebezpečnejší. Sarsen nechce pustiť Perežogina. Olvecký zbavil sa Popova. Súboj kapitánov, Nikulin proti Šatanovi. Nikulin len odhodil puk od seba. Do rohu išiel Hudáček, ale neprihral nikomu. Rusi opatrný pri striedaní. Nikto sa nechcel dotknúť puku, aby neboli vylúčení za príliš veľa hráčov na ľade. Daňo. Ale jeho dotyk puku prišiel ešte pred červenou, takže zakázané uvoľnenie. Žňák proti Anisimovi navádzovaní. Kuznecov. To si berie na starosť vydarený. Kuznecov sa ho zbavil narážačkou obránkovú konštrukciu, ale výborne pracovala Jurčina, ktorý zaskočil za hraného vydareného Petrov. Opäť puk za bránku. Janos už len pristaví pre Jurčinu. Tiutin. Puk zachytil Marcel Haščák. Haščák môže vystreliť. Tečovaná strela. Nezmestila sa do bránky. Brizgalovi pomohol najlepší ruský obranca Medvedev. A veľmi výrazne. To sú pozície, z ktorých Marcel dokáže dávať góly. Veľmi by sme mu ho dopriali aj na pôde majstrovstiev sveta. Veľmi dobrá práca opäť v našej čtvrtej formácii. Marka Daňa nebojacne znovu do kontaktu, do súboja. Ruskí hráči strátili puk. A po tejto nebezpečnej situácii nič druhé nezostáva, len vystreliť na zakázané uvoľnenie. A to ešte mohli byť radi, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Mihálik sklepol puk pre Surového, Sekera Kopeckému. Tu mantinely Radivojevič spoločne so Surovým sa snažia získať puk proti Anisimovovi. Kopecký. Anisimov ho ale zblokoval v poslednej chvíli a Medvedev na vrvače Kuznecov to bol, ktorý len takto jemne poslal puk z vlastného obraného pásma. Zakázané uvoľnenie, aj keď sa Surový hnevá, že ho zblokoval Kokarev vo chvíli, keď ešte puk nemal. 19 minút pre Andreja Sekeru v priebehu úvodných dvoch tretín. Neskutočne vyťažený hráč. Samozrejme je vyťažený aj v presilových hrách, aj v oslabeniach. A ešte tento jeho ice time zdupluje aj počet našich obrancov, len 6. Áno, všetci si zahrajú viac než dosť.
V podstate to vychádza 20 minút na každého obrancu aj pri rovnomernom vyťažení, takže jasné, že tie Andrejové čísla budú stúpať. A vidíme, že Rusi sa nejako nehambia takto odhadzovať od seba puky na zakázané uvoľnenie. Keď sú v zložitej situácii, po dvoch tretinách, ak v niečom mali výraznejšiu prevahu, čo sa týka štatistických ukazateľov, zatiaľ čo my sledujeme ten Denisovou gól, tak to boli práve Bully. Denisovová strela na 3-1 pre Rusov stále jediná, ktorá smerovala na našu bránku. V priebehu 8 minút. Na to sme od Rusov vôbec neboli zvyknutí. Záborský, Kukumberg mu okamžite vrátil prihrávku. Škoda, že to od Záborského nebolo presnejšie na Romana Kukumberga. Kovalčuk. Radulov zabrzdený Sersenom. Záborský, Kukumberg, znovu Záborský. Opäť to nebolo presné na Romana Kukumberga, ale už tam bol aj Michlík. Jeho strelu si ešte prikopol Záborský. Michlíkovi nedokázal prihrať Roman Kukumberg. Škoda, boli tam naši v takom maličkom prečíslení v útočnom pásme. Vydarený. V ňom dvaja ruskí hráči. Radulov mu zobral puk, Kovalčuk. Ani on sa už nikam nenáhli. Na záver striedania len prihrávka na istotu dozadu Biriukovovi. Moziakin. Mihálik nepúšťa k puku Perežogina, ale ten bol šikovnejší. Moziakin odohral puk pred Hudáčkom na opačnú stranu. Tam bol Tiutin. Rýchla prihrávka. Helvecký, po ňom už Grošatan. Šatan zabojoval proti Medvedevovi, Helvecký. Medvedev zda prvýkrát na šampionáte stratil puk. Hudáček. Pri brankou je Šatan, ale Popov zblokoval strelu. Ešte Mihálik zapracoval pri Mantinelli. Šatan, Helvecký, pri ňom je Tiutin. Extrémne tvrdá robota Tiutina. Bez dvojminútového trestu. Mihálik. Sekera. Naši útočníci striedajú. Dostal tam zatiaľ na ľade iba Hudáček. Aj preto Sekera nemal komu. Aj Libor Hudáček už ide striedať. Lyžňák. Sám šprintuje za pukom, ktorý poslal k zadnému Mantinelu. O čosi neskôr mu tam prišli pomôcť krídelníci. A tak má priestor Kuznecov, Anisimov. Popri ňom sa vracia Daňo, ktorý ho ešte dokázal pribiť na Mantinel. Haščák. Dvaja naši hráči sa ale zrazili v obranom pásme. Švarny a Bližňák. Aj preto iba odovzdaný puk. Beží 51. minúta tohto stretnutia. Petrov. Anisimov, obtočil sa okolo brániacich hráčov, je tam aj Kuznecov, aj Petrov. Až v tejto chvíli rozhodcovia prerušili hru po poriadne neprehľadnej situácii. A kým sa to všetko vyjasní, tak je tu reklamná prestávka. Po Anisimovej práci za našou brankou veľká príležitosť pre Kuznecova. To bola len druhá strela na branku od ruského týmu v priebehu tretej tretiny. Hrá sa necelých 11 minút. Na to naozaj nie sme od nich zvyknutí, ale to, čo im spadlo dolo na 45. minúte, nedá sa povedať, že úplne bránia. Oni hrajú dopredu, ale trávia čas veľmi ďaleko od vlastnej bránky, čo je najlepší recept. Tu sme videli tú neprehľadnú situáciu. Aspoň v tejto situácii sme vyhrali. Traja ruských hráči zostali na lopatkách. Bez polohy nemusí mať radosť. Aspoň z tohto. Kokareu. V ňom je Jurčina. Kokareu sa ho zbavil.
Je tam aj Surový. Jurčina znovu stratil trpezlivosť už s Kokarevom. Tak sa ho pokúsil trafiť. A Kokarev bol vo svojej snahe prerušiť hru v útočnom pásme úspešný. Toto sú situácie pre Sojena s Kokarevom, ktorý aj vo svojom klube Dynamo Moskva práve sa špecializujú na takéto situácie, kde sú využívaní hlavne do oslabových hier a pri rovnovážnom stave 4 na 4, 3 na 3. Aj počas tej teda sezóny KHL dali niekoľko veľmi rozhodujúcich gólov v takýchto situáciách. My sme si tam ešte raz mohli pozrieť valné zhromaždenie novo vzniknutého spolku slovensko-ruského priateľstva, ktoré sa našťastie gólom v našej sieti neskončilo. Ruskí hráči znovu začali hrať na krásu, znovu začali hrať až príliš na čas, príliš profesorsky. Naši hráči by mohli trošku pritlačiť na hráča s pukom znovu aktívne. Tí hráči, ktorí sú na tej strane, preústiť tú stranu, zatvoriť tú stranu a donútiť súpera. Sme tu už dneska videli, koľkokrát sme takýmto spôsobom získali puk. Zakázanom uvoľnení sa hádzuje na dostrel Brizgalova. Nie on je nejako extrémne zamestnaným mužom, ale teraz pozor na Radulova. Zadovka Kovalčukovi, ten sa zbavil Záborského, stále Kovalčuk, už ho naši hráči vytlačili. Ale Kovalčuk to neunavne skúša opäť. Radulov, otočka cez Švarného, backendové, našťastie nie dôrazné zakončenie Tereščenka. Švarný. Potiahol akciu do útočného pásma. Švarného strela. Akurát opäť naši hráči striedali a neboli tam všetci útočníci tak pred brankou postavení, aby mohli reagovať na puk, ktorý vyrazil Brizgalov pred seba. Stáva sa mu to veľmi často. No a teraz to bolo jednoznačne. Myslím, že príliš veľa hráčov na ľade. Rusi striedali a síce v chránenej zóne, ale bol tam puk. Pozor na ruskú šancu. Jaro Janus tiež nebol úplne istý a po Perežoginovej koncovke mu pomohla žrtka. Už mohlo byť 4-1 pre Rusov a myslím, že tento zápas by bol vybavený. Teraz zakázané uvoľnenie, ktoré vráti hru pred Brizgalova. Znovu dlhé strieľanie. Aj keď mali šancu, ale tí hráči sú unavení. To znamená, že hneď naši noví hráči nabuli sa postaviť a nútiť sa, už je 7 minút do konca a prehrávame o 2 góly. Nie zase útočiť vo všetkých 5 hráčoch, ale to tempo trošku začať stupňovať. Sekera. Hudáček. Čitomne sa vyhol offsideovej línii. Hudáčková strela. Ešte Sekera. Popov ho vytláča do stredného pásma, ale to sa mu nepodarilo. Andrej to zvládol. Bude posielať puk na brankovisko, Brizgalov až teraz preruší hru. Bol tam Šatán, bol tam Hudáček, bol tam aj Elvecký, ktorí budú na ľade aj po reklamnej prestávke. Denis Denisov je zatiaľ jediný hráč, ktorý skóroval v tretej tretine stretnutia medzi Slovenskom a Ruskom. Preto náš súper vedie už o 2 góly. A toto vedenie si pozorne stráži. Napriek nie úplne najaktívnejšej hre, stále môžeme povedať, že sa hrá ale viac v našom obrannom pásme ako v tom ruskom. Necelých 7 minút pred koncom tretej tretiny tohto stretnutia už naši musia začať hrať riskantnejšie. Už nie je veľmi na čo čakať. Skúša to Maščák prihrávkou na Daňa. Toho nepustili Rusi do útočného pásma. Sekera. Maščák. Maščák sa dostal cez Petrova. Jeho strela nenachytala Brizgalova. Sekera, ktorému ušiel puk.
do stredného pásma. Škoda, odrazil sa akurát od mantinelu, ale Andrej sa veľmi rýchlo vrátil späť. Proti nemu pracuje Kiril Petrov. Haščák v súboji proti Belovovi. Haščák ešte stihol puk, poslal ho smerom na ruskú bránku, ale ten sa odrazil vysoko. Z prvej formácie už je tam Surový. Zatiaľ stihol vystriedať aj Sekera a Sersen zatiahne puk ďalej, aby sa zmenili všetci hráči. Surový. Svojím úspešne pracoval proti tomuto hráčovi. Ale toto bude opäť ruské zakázané uvoľnenie. Takže ďalšia príležitosť pre našich, ale potrebujeme vyhrávať hadzovania. Berie to na seba Branko Radivojevič. Proti sebe má Svitova. Ale vďaka pohybu Surového odchádza Radivojevič a práve Tomáš Surový sa postaví proti Svitovovi. Birjukov. Kokareu chcel vysunúť Svitova. Dvaja ruskí hráči sa zrazili v strednom pásme. Využíva to Radivojevič, dostal sa k strele. K dorážke už Kopecký nie. Sersen. Na brankou neboli spoluhráči. Švarny ešte zavrel útočné pásmo na opačnej strane, ale nie na dlho. Opäť však len zakázané uvoľnenie. Svojin, Kokareu a Svitov spoločne s Birjukovom a Nikulinom si tam zahrajú do sýtosti. Málo vydané pri ruskom týme v takom krátkom čase taký vysoký počet zakázaných uvoľnení. Opäť máme na ľade čerstvých hráčov. Už hádam tretia naša formácia, čo hrá proti tejto jednej ruskej. Popri mantinely tam Kokareu vytláča hru do stredného pásma. Svojin napriek dlhému striedaniu má ešte dostatok síl, aby prihral Svitovovi. Toho v poslednej chvíli zblokoval Záborský. Medvedev usiela za bránku. Tam už je Radulov. Už si stihli vystriedať. Teraz už tam naskočil aj na miesto posledného Kokareva Kovalčuk. Má Tereščenko, Medvedev v pokoji zacúval do stredného pásma. Účel svetí prostriedky, každá jedna sekunda sa Rusom zíde. Jurčina na opačnej strane Kukumberg. Miklík. Bavil sa Radulova prihrávka pred brankovisko medzi kruhy, kde ale chýbali naši hráči. Kovalčuk má proti sebe Sekeru. Hra so zdvihnutou hokejkou, ešte je tu presilovková šanca pre náš tým. V momente, keď si Kovalčuk obskakoval nášho hráča, tak ho zasiahol. A to znamená, ešte sa príde športovo ospravedlniť. Nebol to nejaký úmyselný faul, ale nedovolený zákrok. Celkom jednoznačne áno. Áno, teraz ho zasiahol priamo do tváre. Takže bez Kovalčuka. V nasledujúcich minútach najlepšie, ak by to boli len sekundy. Tu je aj Sojin, ktorý tiež čosi utržil v súboji. Ktorý sa zrazil s vlastným Skokarevom. Áno. Pred týmto striedanie. No ale v každom prípade mal prísť dvakrát dvojminútový trest. Áno, to sme si teraz všimli, že či tam boli stopy na tvári pre Andreja Sekeru, bol ošetrovaný. Potrebujeme čo najskôr znížiť. Má Hudáček, pred bránku sa presúva Elvecký, už Šata, na modrej čiare je Sersen. Pečovaná Šatanová strela, dvojnásobná, škoda, že tam teraz chýba Andrej Sekera. Ten samozrejme nemôže byť na ľade stále. Ale môžeme očakávať, že po kratučkom ošetrení sa dostane na ľad. Ale určite by sa na ňa najradšej dostal už za stavu 2-3. V tomto stretnutí Rusi odpálili puk. Švarný, ktorý si to počkal na prihrávku, ale bol v stoji, nemal rýchlosť, a tak ho Rusi poľahky zastavili. A naši striedajú.
Už tam Surovému naskakujú jeho obvyklé krídla Radivojevič a Kopecký. Ešte minúta našej početnej prevahy. Kopecký. Blokovaná prihrávka Tereščenkom a už je tam Andrej Sekera. Ako sme avizovali po krátkom ošetrení, musí tam ísť jednoznačne náš najkonštruktívnejší obranca. Surový. Sekera sa dostal dokonca za bránku. Mihálik tento puk nestihne, škoda. Táto presilovka nášmu týmu zatiaľ vôbec nevychádza. Brizgalov bez zákroku. Radivojevič. Kopecký. Posiela za ruskú bránku Surového. Proti Medvedevovi je ťažká úloha získať puk. A opäť vyhodenie od Tereščenka. A náš presilovkový a aj zápasový čas sa kráti. Stále dvojgolové manko proti Rusku. A už len posledné sekundy početnej prevahy pri Kovalčukovom vylúčení. Sekera. Zbavil sa Radulova. Bude tlačiť všetkých spoluhráčov pred sebou. Kukumber. Vrátil Záborskému. Tu je Miklík. Ale spätná prihrávka nášmu týmu nevyšla a už je... Tu Záborský, ktorý priťukol späť Kukumbergovi. Ešte to stihol vydarený. Áno, Kovalčuk napokon predsa, len tu v grafike to nebolo, dostal dvojnásobný nižší trest, takže pokračuje naša hra v početnej prevahe. Ale nemá ani trest. Áno, nesvieti mu, ale Rusi sú tam stále štvorici a on tam stále sedí na trestnej lavici, hoci nám ho tam zakrývajú naši priaznivci. Ešte teda máme presilovkové sekundy k dispozícii. Elvecký je v pásme, Hudáček. Ale Švarnému ušiel puk a Tereščenko sa snažil napodobniť Radivojevičov zásah v početnej nevýhode. Ani vy ten vlastne odratávaný Kovalčukov trest nevidíte v oficiálnej grafike. Ale vieme, že bol väčší ako zostávajúci čas do konca tretej tretiny. Áno. Ale ruským divákom to príliš neprekáža. Je tu záverečná polminúta tretej tretiny tohto stretnutia. Slovenský tým stále neprinútil Brizgalova k zákroku počas tejto predĺženej presilovky. Šatan. Posiela dopredu Hudáčka. Šatanová strela zblokovaná. Stále Brizgalov nemusel zakročiť. Aj s vydatnou pomocou svojich spoluhráčov, ktorí môžu vyhadzovať v posledných 4 minútach puky na zakázané uvoľnenie bez toho, aby sa hra prerušila. A v tejto chvíli koniec. Rusi získali veľmi dôležité body a naši napriek tomu, že podali zlepšený výkon, stále len so 7 bodmi. V našej helsinskej tabulke základnej skupiny, kde stále platí, že potrebujeme pomoc od tých tímov, ktoré sú v tabulke pred nami v zápasoch proti reprezentáciám, ktoré sú stále pod našim tímom. Sklamaný Vladimír Vujtek, rovnako aj Peter Oremus, určite aj oni čakali, že to v tretej tretine bude vyzerať o čosi lepšie. Tu je náš jediný smutný strelec, Branko Radivojevič. Jeho jediný gól v tomto stretnutí nakoniec nestačil na to, aby sme získali body proti veľkému favoritovi, proti Rusku. Ani Rusi ale nepodali nejaký očarujúci výkon, to musíme povedať. Stačil im však na plný bodový zisk. No, Rusi sa nesmierne radujú, minimálne, keby už skončili definitívne vo štvrťfinále. Boli takisto vo veľmi ťažkej situácii, dokázali sa z nej dostať týmto víťazstvom, ale dovolím si tvrdiť, že neboli tak lepší súper oproti našemu týmu. Naši hráči sa skonsolidovali, dali sa dokopy a podali dneska jeden veľmi kvalitný výkon. Áno, očakávali sme od Rusov vyššiu dávku hernej dominancie, tá neprišla. Ale aj tak 3 body putujú na konto nášho súpera a na našom zostáva z tohto zápasu 0. Škoda toho smolného gólu zo 45. minúty, ktorý určite otriasol našim tímom, otriasol zrejme aj Jarom Janusom.
pretože to nebol gól, ktorý by za svojej obvyklej formy dostával. Branko Radivojevič na našej strane vyhlásený za najlepšieho hráča tohto stretnutia. My sa medzi tým môžeme pozrieť na to, čo spravil tento zápas s našou tabulkou, kde sa na nás dotiahlo Nemecko s rovnakým počtom 7 bodov, ale snímame lepší vzájomný zápas. Rusi majú bodov 12 a spoločne so Spojenými štátmi a Fínskom už môžu oslavovať postup do štvrtfinále a môžu sa tešiť, ale od tú zostávajúcu štvrtú miestenku bude ešte veľmi tuhý boj. Na ruskej strane Ilja Kovalčuk vyhlásený za najlepšieho hráča. Strelil ten gól, ktorý bol v konečnom účtovaní víťazný a rozdielový. Tak budeme našim určite držať palce v tom záverečnom zápase v základnej skupine proti Spojeným štátom americkým, kde to ale nebude ani s Američanmi vôbec ľahké, pretože Američania môžu vyhrať našu základnú skupinu. A ak vyhrajú proti nášmu tímu, tak sa nemusia obzerať doprava, doľava a do štvrťfinále pôjdu z prvej priečky. Pretože za nimi je Fínsko len s jednobodovou stratou. Rusi majú 12 bodov. Ešte sa to aj medzi tými prvými troma tímami môže poriadne zamotať. Čo nás teší, tak nie len ten zlepšený výkon, ale aj to, že proti Američanom už môže do hry zasiahnuť aj Braňo Mezej, že to nebudeme hrať len na 6 obrancov, ale na 7, pretože aj dnešný zápas ukázal, ako veľmi vie takto hokejovo vyspelý súper, ako je Rusko, a určite ním budú aj Spojené štáty americké, vyťažiť až preťažiť tie 3 obrany. Ale obrancovia hrali dneska veľmi spoľahlivo. Boli 6, že boli tam vylúčenia Švárneho dvakrát, aj Sersena. To znamená, že o to viacej sa musela rozložiť záťaž na tých hráčov, ktorí neboli vylúčovaní, dneska zahrali veľmi dobre. My už ideme do mixzóny. A v nej je strelec nášho jediného gólu Branko Radivojevič, ale Slováci asi budú hrať ťažko, hoci po dobrom výkone. Mrzí to, že sme stratili všetky body. Ako si povedal, ja si myslím, že výkon bol dobrý, ale zase s jedným gólom ťažko vyhrať a škoda, no, ako myslím si, že aj sme do toho, trošku už to šťastie nám dneska neprialo a neviem, musíme bojovať ďalej. Bolo tam v závere 4-minútová presilová hra, chýbal taký väčší pokoj, lebo sme sa nedokázali usadiť v tom pásme, či Rusi tak dobre bránili? Veľmi zle, keď nevystrelíme na bránu za 4 minúty a neviem, či už sme boli z toho trošku nervózni z toho konca, ale myslím si, že mali sme trošku lepšie zahrať a možno skúsiť urobiť bully a ukludniť to a nehrať celých tých 4 minúty v kuse, ale bohužiaľ, nič sa nám nepodarilo a Rusi si to už potom postrážili. Pri tom nájazde si spomenul v závere druhej tretiny na to zakončenie z minulého roku, keďže tu všetko funguje, alebo snažíme sa robiť to, čo minulý rok máme tú istú šatňu, hotel. Aj ty to zakončenie si chcel zopakovať? Tak nie, ja sa pozeral, bolo tam voľné, tak som tam vystrelil, padlo to tam, ale určite by som ten gol vymenil za tú výhru, no, alebo aspoň za nejaký ten bod. No, škoda, dneska to nevyšlo. Ešte stále musíme sa pozerať teraz na Nemcov, Francúzov, koľko bodov. Nádej ešte žije, do toho posledného zápasu treba sa pripraviť a pokúsiť sa o víťazstvo a potom čakať, čo ponúknú ostatné zápasy? Samozrejme, potrebujeme vyhrať a čakať. A nič iné nám nezostáva a musíme sa dobre pripraviť na ten zápas a dať do toho všetko. Tento výkon nás ale musel naštartovať, lebo bolo to úplne iné ako s Lotyšskom a s Rakúskom. Ja verím, že áno, dúfam, že nepadneme dole a že s tými Američanmi dáme všetko, čo máme a skúsime zobrať tie 3 body a to trošku šťastia čakať, čo bude. No. Branko, dík.